Ja sam 8 pusta do šule. My sme ten vlastne šulerjov v Rjadoni boli 6 holcov a 12 holcov. A od tých by jen, když docvania Němsce mal, što je ženca celý inaký, tu ulky podžel tých šulerjov ja Němsce rozumiel, dokež še vokoradvoja z tých veskov, dokedy sa vokoradvoja, ale my sme z najväčšia džela šice do pistovania tých radvojov chodili. A naša katolská pistovania, to je ten od tých sotrov, od tých poromejkov. A te sú quasi z nami Němcovali a přesto jsme mu tu Němčinu naukli. To může jen tak prejít.